Najlepšie športové auto nielen v súčasnosti, ale aj všetkých čias. Dokonca toto je generácia 992, je to turbo, alebo dokonca Turbo S, čiže fakt akože jedno z tých najlepších aut, aké sa u nás reálne dá kúpiť. Je tam aj nejaký aerokit, vzadu také malé krydielko, krásne. Porsche 911 je môj sen, ale tieto novšie v týchto základných verziách sú s turbom a ja som teda zastanca atmosférických motorov. Kvôli tej 911 ho dám teda zatiaľ na najvyššie miesto. Dám ho na druhé miesto, ale len kvôli tej Carrere, hej, nie kvôli tomu S. Najviac nenávidené, respektíve najviac milované auto. Mne sa to z SUV-čiek veľmi páči, ten zadok je úplne nádherný. Myslím si, že je to taká ideálna voľba pre ľudí tohto typu, že proste sú na očiach, chcú jazdiť v niečom štýlovom a zároveň pohodlnom. Pekný čierny exteriér, doplňa to krásny biely interiér, ako vidím, tak má tam aj panoramatickú strechu. Čo sa týka zaradenia, dám to tak povedzme, že niekde, že uprostred. Ja osobne nie som na SUVčka, tak dám to zatiaľ na Ečko. Rest a jeho Porsche Taycan. A ja som akurát včera s Taycanom GTS točila video. Takže bola som z toho veľmi milo prekvapená. Čo dodať? Myslím si, že mnohí, čo sú aj takí tí odporcovia elektromobility, musia uznať, že Taycan je brutálne auto, obzvlášť v tých výkonnejších verziách. Predpokladám, že aj toto je jedna z tých výkonnejších. Má to v tej GTS edícii 600 koní. Veľmi výkonné a hlavne veľmi dobre jazdiace elektrické auto, ktoré má brutálny dizajn, brutálne dobre sa šoferuje. Takže aj keď som proti elektromotorom celkom, tak dám ho na Dčko, pretože je to Porsche. A opäť dávam veľmi vysoko.